Nová dobrodružná hra. Chceli mať dobrodružstvo? Budú mať dobrodružstvo. Domotá nie len decká. Ale kradnúť je smrteľný hriech. Nevedeli si tú partičku takých šiestich decák? Jo, nejaký decko tady byli. Ale hlavne rodičov. Jano, klame, decka sa nám stratili. Prečo sa mi stratili decka? Úplne nové prázdniny. Dal by som si grillované klobásky. Už v stredu o 20.35 na Jojke. Yeah.